Ja chcę, aby si každý zobral na svoje. Áno, že ja som si to zobral a ty si to zobral tiež, takže? Ty si zlos. Ale ja som to mal od začiatku, chápeš? Ale kamo, ja si to chcem vyskúšať, čo si myslíš, že som niekým nechcem mali skúšať. Ja nechcem mať split ice. Dobre, tak si daj svoj dajsa. Jo. No poď sem, končíš. Ja som si dal tiež troška iného. Ja už si šiel na Hirosle. Ale dobrý fight to bol. Dobre. Čo sa stalo? Že proste mne keď zapíšete dve notifiky, tak mne to ukazuje animáciu výpočetná. Vieš? Lebo si mi jeden notif zapichol. Aha, takže si tam ten je triple dagger pro, tak to není len tak. No Dobre, poď. čakaj. Neviem, čo sa najpovedl, lebo viem, že to je... Okej. O! Kamo, toto je môj main. Odteraz toto je môj main. OK, ale kamo, dobrý som bol. Učím s ním hrať. Učím sa s ním hrať, takže OK. Ja to hrám druhýkrát. Ale chápeš, víš, ty vieš robiť komba. Akože chápem. A ja viem, že neviem, ako to dobre. Ja môžem použiť kľudne aj moju ultimáciu, ale ešte ju nepoužijem. Nekámo, to s tým. Šiatka. Teraz. Teraz si kamo si dostal všetky tri. Za chvíľu bude ten buchot. To uvidím už. Neviem, čo to bude. No, končíš. Ty žiješ? Tak teraz končíš.
Kamo, ale ja som taký dobrý s tým Slayerom. Veď vidíš, že kamo s nimi to ide nejako lepšie, že s nimi. Nie, on to kierował na kick, poczekaj. I nie mi dam kick. Czy jako dostaję kick? Hej. Czekaj, bo nie miałam najpierw zabić. Kiedy na ciebie raz dał to kick, tak mi dam kick. Sorry. Som się odsunął, aby si nie dostał damage. Dobre, Dostaję kick. dobre, powiedz. Dawaj, o, to teraz dajmy overfight do tohto videa. A ja, jedno. Ľudia, mohli by ste byť spokojní, po dlhšej dobe som natočil, takže možno to bude, nebude jedno video, ale viac ako. Tak to myslím, nebude. Poď do arény. Mi się to czeka. Aj mne, kam ja ťa nevidím. Neviem, Hejže. Ja... Okej, tak čaute ľudia, z Lagmi vás opúšťam.